nasadíte podiel v rozhodcu. Ďakujem. Vzhľadom k miestu budeme musieť trošku úsporne pôsobiť ešte kúsok ďalej. Stojíme základom posteli. Takže pretekári, stojíme v základnom postoji. Pravo bok. Ďakujem za pozornosť.
Smečka, Mesta Stará Ľubovňa 47, Lukáš Pijas, Xtreme Park, Žilina 48, Andrej Salo, FC Dynamic Dolný Kubín 49, Lukáš Mandák, Pavel Bár Topolčany 50, Tomáš Hricko z Pavlíši, Dynamovca 53, Miroslav Tomáš, Eška Kalotegatia, Liptovský Hrádok 54, Tomáš Studinič, Kulty 55, Michal Rusina, X-Fitness Bratislava 56, Richard Andrejovský, Nautilus BBC, Moldava nad Bodou 57, Stanislav Žužič, tak to je ono, pardon, Fitness Pohoda Bratislava 58, má Dominik Antoš, Spajdoši Gratovce a 60 má Juri Jobak, Užhorod, Ukrajina. Tak ideme na to, podiový rozhodca má slovo. Stojíme v základnom postavení všetci. Nepostupujte tam dopredu. Sirotovia
44, 47, 48 a 50. Zaujmeme základný postoj, samozrejme tých prvých 5, pravo bok. Pekne, Tomi. 50! Pravo bok. Stojíme v základnom postoje. A ideme v základný postoj, aby mohli rozhodcovia a rozhodovať. Stojíme v základnom postoji. Stojíme v základnom postoji. Pravo bok. Pravo bok. Pravo bok do rozličovného odchodu. Zase 53. Stojíme v základnom postaje spredu. Spredu kolmo. Pravo bok. Bravo, pravo bok do rozličovného odchodu. Na svojom mieste a ak dovolíte, chcem vám predstaviť práve teraz finálovú zostavu pretekárov v kategórii Men's Physique Muži Open na Amix Patriot Cup 2016 tu vo Vranove.
so štartovým číslom 32 Norbert Adamec. Norbert je z BT Technika Viktorský Mikuláš. So štartovým číslom 42 Marek Pavuk z Pajdošiec Dialtovce. Štartové číslo 47 a ďalší finalista v tejto kategórii Lukáš Bíraz, Extreme Park Žilina. So štartovým číslom 48 sa predstaví Andrej Calo FC Dynamic Dolný Kubín. Teraz číslo 49 v mojich zoznamoch, pozor, ty máš 50, je to v poriadku, áno? Dobre, ok, v poriadku. So štartovým číslom 50 Tomáš Hricko z Pajdošiec Dialtovce. Ktorú práve teraz máme možnosť vidieť. Týmto dozdávam slovo podujú rozhodcovi, ktorý už aj porcov radí na jednu líniu. Thank you.
naznačil Daniel Gleava, KŠK Mesta Stará Ľubovňa. Štvrtý je Tomáš Hricko z Pajdešu Giraldovce. Prvá trojka vyzerá nasledovne. Kategória Men's Physique, muži Open na Amix Patriot Cup 2016. Bronzový Lukáš Biňas, Extreme Park Žilina. Tam, ak ste práve organizátori, myslím, že Igor to práve riešil pred chvíľočkou, tak ich tam už určite drží na jednom mieste, lebo ich chceme dostať potom spoločne na pódium. To isté sa samozrejme týka aj Nora, ktorý má úplne nevyšlenky v tomto momente. Gratulujeme vám všetkým, dámy a páni, poznáme výsledky aj tejto kategórie. Postavte ešte. Všetko zdokumentované.